Dneska sa uskutočnilo valné zhromaždenie Únie autodopravcov Slovenska, kde došlo k viacerým opatreniam na skvalitnenie a sofistikáciu práce občianskeho združenia Únie autodopravcov. Konkrétne sme prijali doplnky stanov, ktoré výrazným spôsobom zlepšia a skvalitnia našu prácu, nakoľko sa zavedol nový inštitút pracovných skupín. Takisto došlo aj k zmene vo vedení a predsedníctve Únie autodopravcov. Konkrétne sme rozšírili počet členov predsedníctva z pôvodných 5 na 7. Na novo sa zvolili noví a boli zvolení aj nový predseda a nový podpredseda Únie autodopravcov. Za predsedu som bol zvolený ja, teda Robert Hurán, a za podpredsedu bol zvolený pán Anton Klimčík. Veríme, že tieto opatrenia a celkom dobrý prístup spomôžu skvalitniť a zosofistikovať našu prácu tak, aby sme čo najskôr dosiahli a naplnili naše ciele, za ktoré budeme tvrdo bojovať. Takisto sme dneska podpísali bilaterálne memoranda s dvoma občianskými združeniami, konkrétne s občianskym združením Bezpečné mesto zo Serede, s ktorým plánujeme ďalej spolupracovať pri rozvoji dopravného povedomia najmä u našich detí. Sekundárne sme podpísali bilaterálnu dohodu aj s občianskym združením Ústredný automotoklub Slovenska, s ktorým chceme rozvíjať odborné bezpečnostné aspekty fungovania cestnej dopravy na Slovensku.